Predstavte si, že každodenné návyky, ktoré považujete za neškodné, môžu mať vážne dôsledky na vaše zdravie. Zastavte sa a zamyslite sa nad tým, čo robíte. Koľkokrát ste zadržali kýchnutie, aby ste sa vyhli faux pas? No vedeli ste, že to môže zvýšiť váš intrakraniálny tlak a spôsobiť bolesti hlavy? Ani čistenie zubov hneď po jedle nie je prospešné. Zubári odporúčajú čistiť si zuby aspoň pol hodinu po jedle. Kým sa dostaneme k ďalším škodlivým zvykom, poprosíme vás o odber tohto kanála, na ktorom sa dozviete mnoho tipov, rád a zaujímavostí. Vďaka. Hovoríte si, už len toto dokončím a idem na WC a nejak sa to pravidelne naťahuje, že sa to u vás stalo až zvykom? Pozor na to, aby ste si tak nezavarili na infekciu močových ciest, inkontinenciu či dokonca obličkové problémy. A čo vaše obľúbené parfumy? Môžu obsahovať syntetické látky, ktoré sú pre telo toxické a spôsobujú nevoľnosť, závraty či podráždenie pokožky. Kontrolujete svoj smartfón pred spaním? Modré svetlo z displeja potláča tvorbu melatonínu, hormónu, ktorý reguluje spánkový cyklus. Nízka hladina melatonínu môže viesť k depresii, obezite a srdcovým chorobám. Odborníci odporúčajú nastaviť si nočný režim s červeným svetlom. Dať si kávu na lačný žalúdok tiež nie je dobrý nápad. Zvyšuje sa tak neprimerane tvorba žalúdočnej kyseliny. Okrem podráždenia žalúdka hrozí aj zvýšenie kortizolu, čo vedie k stresu a nepohode. Máte radi úzke džínsy? A viete o tom, že tlačia na pokožku a nervové zakončenia, čo môže viesť k problémom s nervovým systémom? A keď sme pri móde, pozor aj na kabelky, ktoré preferujete. Tie naozaj veľké, do ktorých ste schopné napchať celý nákup, dokážu spôsobiť nielen bolesť chrbtice, ale tiež nesprávne držanie tela a degradáciu medzistavcových platničiek. Zamyslite sa nad tým, ako môžete zmeniť návyky, aby ste ochránili svoje zdravie. Nezabúdajte, že aj malé zmeny môžu mať veľký vplyv. Dajte si pozor na to, čo robíte každý deň. Ďakujeme, že ste si video pozreli do konca. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zdieľať tento obsah s priateľmi.